Zdravím vás, tu Debnár Adam z blogu adamdebnar.sk a dnes tu mám pre vás pripravenú prezentáciu, ktorú som nazval Paraziti versus inovátori. Koho podporujete vy? No, dennodenne počúvam z médií a z rádií a tak, že aký je veľký rozdiel začína vznikať medzi chudobnými a bohatými. A ja sa nad tým zamýšľam, že prečo to tak je? Prečo tí bohatí bohatnú a chudobní chudobnejú? A nedávno som čítal skvelú knihu od Roberta Cialdiniho, ktorá sa nazýva Vplyv. No a Robert Cialdini bol psychológ, ktorý skúmal, prečo ľudia hovoria veciam áno. Čiže prečo on hovorí veciam áno, pretože častokrát ho zmanipulovali do vecí, ktoré nikdy v živote nechcel robiť. No a prečítaním tejto knihy som zistil jednu vec, že ľudská myseľ je veľmi, veľmi ľahko zmanipulovateľná. A tú manipuláciu môžeme vidieť na dennom poriadku. Proste je to v médiách, manipulujú firmy, politici manipulujú a potom robíte veci a rozhodnutia, ktoré v skutočnosti vnútorne ani nechcete. Problémom je, že neskôr týmto manipuláciám ľudia začnú aj veriť. Najväčší problém, ktorý teraz momentálne vidím, je s médiami, ktoré som už veľakrát opisoval, ale poďme sa na ne pozrieť ešte raz. Volám ich staré médiá, pretože už vznikajú nové médiá, ktoré sú ďaleko lepšie a prinášajú oveľa viac hodnoty než tieto staré médiá. Tieto médiá využívajú taký jeden malý ľudský defekt. A my v mozgu máme ústroj, volá sa to, že amygdala. A tá amygdala má na zodpovednosti to, že dáva pozor na nebezpečenstvo. A ako náhle vidíme niekde nebezpečenstvo alebo niekto hovorí o nebezpečenstve, tak čo sa stane je, že nás upozorní a my zbystríme pozornosť a začíname sledovať, kde je nebezpečenstvo. A preto vidíme v televíznych novinách toľko negatívnych informácií. Preto sa viac ukazujú tie zlé veci ako tie dobré, pretože tým má televízia väčšiu sledovanosť a čím má televízia väčšiu sledovanosť, tak tým má väčšie zisky a môže predávať viac reklamy. Ten obraz o svete, aký nám dávajú médiá, je veľmi a veľmi skreslený. A ten svet sa pre mnohých ľudí môže zdať ako veľmi negatívny, veľmi zlý. Všetci ľudia sú zlí, všade sa len kradne. V skutočnosti, keď sa pozrieme na bohatých ľudí, tak väčšina ľudí si myslí, že bohatí ľudia sú zlí, nás okradajú. A v skutočnosti médiá poukazujú na bohatých parazitov. To sú ľudia, ktorí naozaj sa priživujú na nás. Sú tu mnohí politici, sú tu niektoré firmy a naozaj sú tu paraziti. Ale v skutočnosti tieto firmy a títo politici nedržia našu ekonomiku. V skutočnosti sa fakt len priživujú, ale zase nie je také veľké množstvo. Kebyže ich je veľké množstvo, tak by sme skončili. Kebyže sme všetci takíto, tak proste naša spoločnosť neexistuje. Kto ale v skutočnosti drží našu ekonomiku? A ja ich nazývam inovátori, bohatí inovátori. To sú ľudia, ktorí sledujú vedecké objavy, čiže vedcov, a na základe tých nových poznatkov inovujú v spoločnosti veci. Kvôli ním máme dneska počítače, smartfóny, televízory, autá a podobne. Títo ľudia sú veľmi, veľmi užitoční a to všetko, čo máte dnes, je vďaka ním. Čiže týchto ľudí by sme mali velebiť. A sú bohatí, sú veľmi, veľmi bohatí, ale sú užitoční. Na nich stojí naša ekonomika a ich treba podporovať. Čo z toho teda vyplýva? Bohatí inovátori sledujú vedcov a iných inovátorov a inovujú rôzne trhy. Tvoria veľké hodnoty a proste tým ľuďom, ktorí idú s nimi, sa darí. A väčšina ľudí, tých, čo sú v tej ilúzii, si myslia, že bohatí sú zlí, nás len vykorisťovať a podobne. A to kvôli tomu, že médiá ich tak vyzobrazujú. Médiá ukazujú tie negatívne informácie a inak to ani nebude, pretože využívajú ten psychologický spúšťač, že na negatívne informácie viac vplývame. No ale čo robiť teda? Určite treba prestať pozerať staré médiá. Ako sa stať bohatým inovátorom? Teda ako prejsť tej chudoby a začať aspoň trocha patriť k tým bohatším ľuďom. A pritom tvoriť hodnoty a byť cool. Ako sa stať bohatým inovátorom? No poďme sa pozrieť na to. Existujú momentálne nové médiá. Vznikajú nové portály, nové magazíny, kde fakt blogy dokonca, kde fakt ľudia prinášajú
kvalitné informácie, ktoré sa oplatí implementovať. Vzniká stále viac a viac inovátorov, ktorí inovujú a vytvárajú rôzne nové novinky, ktoré sa dajú používať vo váš prospech. Čiže sú to mobilné aplikácie, alebo rôzne softvery, alebo rôzne nástroje, alebo výrobky, ktoré uľahčujú nám život. To sú inovátori. A potom sú tu vedci. Čiže čo by sme mali začať robiť? Mali by sme začať viac sledovať nové médiá, inovátorov a vedcov. A to prečo? Pretože pravidelnou inšpiráciou sme zrazu kreatívni. A keď sme kreatívni, tak máme chuť tvoriť. A potom môžeme tvoriť hodnoty, pretože máme inšpiráciu. Tak potom vzniká to bohatstvo a možno pre niekoho vznikne aj zmysel života. Takže keď pravidelne začnete sledovať týchto ľudí, tak zrazu sa vám začne meniť tá myseľ tej tvorivosti, tej pohode a budete vedieť, čo máte zrazu robiť. A potom môžete začať pomáhať komunite. Svojmu okoliu, priateľom, možno pomôžete 100 ľuďom, možno 1000, možno 10 000 ľuďom. A na základe toho, koľko ľuďom pomôžete, tak na základe toho sa bude rátať toho, či ste bohatí alebo nie. Ja ďakujem za pozornosť, dúfam, že sa vám táto prezentácia páčila. Ak hej, tak môžete lajknúť. A kto som ja? Ja som Adam Debnár a toto je môj blog adamdebnar.sk. Učím seba aj ostatných okolo seba uspieť a mať život pod palcom. Mám vášne pre vysokocielený marketing s minimálnymi nákladmi, dobré jedlo či meditáciu. Môžete ma nájsť na stránke adamdebnar.sk, to je môj mail, alebo aj na Facebooku či Twitteri. Ešte raz ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce. Čaute.